Dobrý deň, zdravím vás. Je 10.3., krásny slnečný deň. Ideme striekať broskyne po českých broskve proti kučeravosti. Tento kuprikov je medňatý prípravok proti hubovým chorobám. Takže čo ideme robiť? Tak prvý taký základný postrek na jar robíme kuprikolom alebo súlkou a zabránime tým tvoreniu vlastne kučeravosti listov. Takže proti kučeravosti listov, listov, áno. A dávkovanie je na 10 litrov vody sa dáva 60 gramov kuprikolu, medňatého prípravku, ale keďže je tu len 50 gramov, dáme celý sáček. A ešte z ďalšieho sáčku zhruba odhadom dosypeme 10 gramov. Takže tieto to je 50. Áno, 50 to je na koľko litrov? To je na 10 litrov. Na 10 litrov. Na 10 litrov. Nasypeme do malého množstva vody, menšieho, nejakých litera aj pol, dva. A teraz odhadom tých 10 gramov, netreba sa báť, keď to bude o 2, o 3 gramy viacej, nič sa nám nestane. Dobre, takže tento prípravok má akú funkciu? Čo spôsobí? Alebo čo mu zabráni? Spóry, ktoré vyletia z púčikov broskýň, vlastne keď sa otvárajú puky broskýň, ak je teplo, keď sa nalievajú, vyletí spóra a hneď infikuje listy. Proste puky, kde sú listy. A kučeravosť to je taká choroba, že proste proti tomu sa potom ťažko bojuje. Sú ešte potom neskôršie aj prípravky, silit sa môže použiť. A to necháme až na potom. Až na potom, ale ideálne je hneď z jary začať proti tejto kučeravosti broskýň, urobiť vlastne postrek, opatrenie a tým obmedzíme alebo zamedzíme výskytu kučeravosti broskýň. Dobre, takže teraz dneska vonku je asi 10 stupňov, takže musí je to byť ideálne. Aspoň 10 stupňov, aha. Stromy musia byť suché, halúze, proste vetvičky by mali byť suché, aby proste ten postrek bol prijatý na to drevo, aby nám dobre zaschol. No, rozrobíme ho malom množstve vody. Dolejeme potom ešte čistou vodou. Máme mierkomer na boku. Dáme zhruba na 8 litrov. Rozmiešame. A nalejeme do postrekovača. Pestí to samozrejme. Takže je tu 8 litrov a tí 2 litre čo potom? To ešte dolejeme? 2 litre dáme čistú vodu, aha, a dolejeme tam vlastne silvet. Je to, aha, takže budeme miešať? Je to prípravok, aby nám lepšie prichytilo vlastne na halúze. To je ako pojidlo? Také, dá sa povedať, že je to zmáčadlo. Zmáčadlo, aby lepšie ten postrek proste na tú halúzku, na tie púčiky, aby lepšie prichytil. Výborné. Aby lepšie držal. Dobre, takže môžeme pokračovať. Tu pančušku nepoužijeme? Ale nie, je tam sito, je po postrekovači, je sito. Takže kuprikol máme namiešaný, teraz dáme 2 litre vody. 2 litre vody podľa odmerky. Liter. Zhruba 2 litre vody. A dáme 2 ml silvetu. 2 ml to sú koľko? Áno, dve čárky? Áno, dá. Aha, je tam číslo. Sú, je to očíslované. Dobre. Takže. Dobre. Nalejeme do vody, do tekutiny. Môžeme ho pláchnuť. Rozmiešame ho. A nalejeme do postrkovača. Rozhrkáme to, aby sa nám zmes zmiešala s kuprikolom. A máme tu vlastne 10 litrov tekutiny vypravenej na postrek broskyň. Zavrieme postrekovač a pohrkáme. Čo sa týka už samotného postreku, treba sa tam na niečo zamerávať, alebo... Nie, tak mali by vlastne aj hrubinu broskyne, proste celý strom by sa mal omáčať, vlastne poriadne ostriekať s postrekom. Netreba vynechať nejakú časť, pretože keď sa vynechá, zvyčajne zrovna
na tie haluskie kučerovosť a potom sa to ťažko sa... Takže každé jedno drevo všetko každé, musíme áno, strekať. Áno, podľa možností sa snažiť, aby bolo proste celý stromy bol postriekaný, nebol mokrý, proste aj bol celý omáčaný. Dobre. S postriekom. Použijeme aj ochranné prostriedky, to je respirátor. No lepší by bolo, keby sme mali aj štít, ale nemáme. Takže do očí si nebudeme striekať. Striekať, áno. Pre istotu. Samozrejme, že nebudeme striekať proti vetru. Uvidíme od dvukra potom.